Pripravíme si recept na zapečenú brokolicu s cestovinou. Budeme potrebovať brokolicu, uvarené cestoviny, por, vajíčko, maslo, hladkú múku, mlieko, parmezán, čierne korenie, muškátový orech, soľ a na dochutenie môže byť vegeta. Môžeme sa pustiť do práce. Takže do parmičky si dáme trošku masla alebo rastlinného tuku. Necháme ho rozpustiť. Maslo sa nám pomaličky topí. Kým sa nám roztopí maslo, máme tu vriacu vodu, ktorú si posolíme. A na pár minút do nej dáme brokolicu. Naozaj len na chvíľočku, lebo sa ešte bude zapekať. Takže netreba, aby tam bolo dlho. Len aby trošku zmekla. Medzi tým sa nám maslo rozpustilo. Pridáme doň teraz hladkú múku. Také dve lyžičky asi. Opražíme ju. Keby sa nám to zdalo husté, môžeme zatiaľ kľudne pridať ešte maslo. Budeme to zalievať mliekom. Pekne si opražíme múku. Múku trošku stiahneme z ohňa, dáme menší plameň a zalejeme ju teraz mliekom za stáleho miešania, aby sa nám neurobili hrudky. Aby sme nemuseli potom mixovať. Bešamelová omáčka by bola pripravená. Teraz si zlejeme brokolicu a teraz si dochutíme bešamel. Pre takú dobrú arómu tam pridám muškatový oriešok, ten sa aj veľmi dobre hodí k brokolici. Pridám lepšie čierne korenie. A nakoniec ja bešamel dochuťujem vegetou. Kto nechce, nemusí, môže použiť soľ. Teraz necháme bešamel trošilinku vychladnúť. Zatiaľ si pripravíme pórik. Pórik sme si nakrájali na kolieska a dáme ho teraz opražiť na panvičku s maslom. Bešamelová omáčka nám trošičku vychladla a pridáme do nej jedno celé vajíčko. Aby nám to potom držalo pekne pohromade. Tu budeme zapekať za stáleho miešania, aby sme neurobili praženicu. Pekne ho tam miešame. Dostali sme aj krásnu žltú farbu. Už nám to zažltlo. A teraz už počkáme na ten pórik. Zatiaľ som si vymastila zapekaciu mísu maslom. Teraz do nej pridám cestoviny. Akéhokoľvek druhu. Ja som mala špagety práve uvarené, ktoré mi zostali zo pár, tak využijem špagety. Na to teraz dáme pórik opražený. Teraz poukladáme brokolicu. Teraz si dáme kúsky masla ešte. Namelieme ešte trošku korenia.
Celé to teraz prelejem bešamelovou omáčkou. No a takto pripravené dáme zapiecť dvopred vyhriatej rúry pri tých 200 stupňoch zhruba na takých 20 minút. Pred koncom ešte posypeme potom strúhaným syrom. Ja mám parmezán dnes pripravený. Po 20 minútach pečenia máme brokolicu krásne upečenú a môžeme podávať. Dobrú chuť!